Lístky na vlak si cestujúci môžu kúpiť už aj na niektorých poštách. Pilotný projekt spustila železničná spoločnosť Slovensko v poštových pobočkách v 7 mestách a obciach. V nich z úsporných dôvodov zatvorili pokladnice na staniciach. Istým problémom je, že pošty nie sú vždy blízko vlakových nástupišť. To, že si v Čadci kúpite lístky na vlak aj na pošte, pomôže hlavne cestujúcim zo stanice Čadca mesto. Tá totiž pokladnicu nemá a od pošty je vzdialená približne 200 metrov. Dá sa vo vlaku, ale horšie je to už, keď chce si kúpiť trebárs miestenku, takže to je dobrý nápad. Hurbanovská pobočka pošty je od železničnej stanice vzdialená 1,5 kilometra. Nákup cestovných lístkov na pošte je preto nepraktický. Z hľadiska komfortnosti a dostupnosti to bolo na tej železničnej stanici určite lepšie. Nemuseli ísť si kúpovať lístok s nejakým veľkým časovým rozostupom. Ísť na tú stranu, na poštu a potom sem to mám 80-ke dosť. Ďaleko to je. Ďaleko. Tak prečo na pošte? Kto tam pôjde na tú poštu? Uvidíme, ako to bude, no ale určite, že to vyskúšam. Pracovníčky pošty v Hurbanove nám potvrdili, že od rozbehnutia projektu niekoľko lístkov na vlak už predali, najmä dôchodcom. Aj na východe Slovenska v Strážskom je pobočka pošty vzdialená od vlakovej stanice ďaleko, zhruba kilometer. So železnicami sme sa aj diskutovali o tom, aby sme aj my ako mesto zrobili možno väčšiu propagáciu tomu, aby sa občania dozvedeli o tejto možnosti. Navyše v Strážskom stanicu rekonštruujú a lístky na náhradnú autobusovú dopravu si cestujúci bez internetu teraz kupujú v Humennom alebo vo Vranove nad Topľou. Železničná spoločnosť chce preto otestovať aj možnosť predaja lístkov na pošte v Strážskom. Dobre to môže byť. Nevedel som, že to niečo také bude, ale určite je to lepšie, lebo nie každý má internet, starší ľudia hlavne, a myslím, že to využijú ľudia. Tento pilotný projekt má za cieľ otestovať záujem cestujúcich o nákup lístkov mimo železničných staníc. Na základe výsledkov pilotnej fázy sa bude rozhodovať o ďalšom rozšírení tohto predajného kanála. Kúpiť vlakové lístky na pošte okrem Strážskeho, Hurbanova a Čadce si budete môcť vo verovacej fáze projektu aj v Báhoni, vo Filakove, v Michalanoch a v Stakčíne. Redakcia a Marína Opálková, Slovenská televízia.